Dobrý deň, chlapci, devčatá. Normálne som dostal takýto replejoš. Jednak je to s mojou obľúbenou lodičkou. Ha, takže bude hodne veľká sranda a... ani neviem, čo vám k tomu povedať, pretože ja som videl ten záverečný screenshot, opovaž sa to prekliknúť, ale akože brutál. Brutál, no, ja teším ma, že to z Burgiňa, to je úplne jedno, ale v podstate. Francúzska špeciálna desinová bitevka, len za oceľ, takzvaný steel. Hrali Ujo Greyhound, Great Bob mu robil asistenciu v dedečku, to tým chlapcom zvyklím. Pretože toto bude jazda vysoká, charakterová. Vidím, že má nabité hečka, ale... Je to ako... Takto. Táto loďka má také dva veľké akože gimmicky. Jeden je ten, že práve máš obrovskú rýchlosť, keď dáš speed boost. A na to, že si fakt bitevka, tak teraz to vidíte naľavo dole, že zatiaľ ide 36, teraz je 37 a to sa fakt bavíme o tom, že to je bitevní loď. To je prvý ako keby ten hodne dobrý svetlý moment. A ten druhý svetlý moment je práve to, že ako bitevka má reload booster, to znamená, nelenže nabíja pomerne akože krátko, nie že úplne najdlhšie, ale fakt má dobrý reload time. A ešte ho vie samozrejme vylepšiť tým reload boosterom. Čo znamená, že v podstate ako bude strieľať o polovicu kratšie a stinete tak normálne reálne 3 salvy. A to je proste brutus. Je to úplne ideálne na momenty, keď poprvé sa vám niekto uhasí a vy ho chcete zapaliť znova. Je to výborné, pokiaľ niekto je otočený broadside a vy tým pádom si môžete dovoliť mu tam napraskať 1, 2, 3 salvy hneď po sebe. Takže vo väčšine prípadov v podstate fakt na tú druhú salvu toho človeka rovno dokážete bez problémov zmazať. Pretože aký by vám náhodou nesedla povedzme tá prvá, tak ešte máte o pár sekúnd vždy ďalšiu a ďalšiu. Takže je to neskutočná proste výhoda, obrovitánska výhoda. No a čo sa týka samotnej nevýhody tej lodi, tak to sú práve toto slabšie pancerovanie a tie menšie HPčka. Na to, že to 10-ková bitevka má to len 74 000 HPčiek. Na to, že to nemá nejaké veľké platovanie, ako má, alebo nejaký turtleback armor a podobné výhody, ktoré majú niektoré iné bitevky, tak v podstate ako treba s tým tak nejak počítať a rátať. Je to samozrejme spôsobené aj tým, že keby ste do toho narvali 100 000 HPček, narvali tomu ešte armor, tak tá bitevka je doslova opäť prasa. Už teraz je v podstate veľmi dobre hrateľná. Ja musím povedať, že toto je jedna z malých lodí, ktoré ja osobne považujem za úplne perfektne vybalancované, pretože jednak vám dovoluje hrať to, čo chcete hrať, to znamená, pokiaľ to máte v hlave upratané a doslova viete prečítať tú minimapu aj tú mapu, tak práve táto bitevka vám umožňuje nelen kempiť a nikdy strelať proste na čumák ale Yamato, ale doslova vám dovoluje to pušnúť dopredu, aj keď teda v rozumnej miere a v rozumnom čase, pretože tým, jak to nemá armor, tak sa spustiť sa do 5 lodí, to by ste museli mať torpedák Shima na každej strane, ale práve tá obrovská výhoda toho, že viete ísť dopredu, viete si to trošku pušnúť, viete si krásne niekomu dojsť do broadside-u, doslova to tam povypínať, 1, 2, 3 salvy, idete preč. To je proste vec, ktorú vám nedovolí žiadna iná bitevka v tejto hre, takže to je proste úplný brutál. A v tomto je to fakt absolútne ultimátne. Ten reloader, aj také tie francúzske akože sekundárky v úvodzovkách, oni nie sú úplne špatné, tie francúzske, oni, ja mám taký dojem, že sú tuším najlepšie hodnotené práve po tých nemeckých. Sa týka možno šance na zapalenie a podobne, aké nemajú taký prieraz, ale sú v podstate akože použiteľné, lebo tam do tejto kategórie, keď to porovnávate vo všeobecnosti s Američanmi a americký národ nemá až také sekundárky, pokiaľ nerátate lode ako je Massachusetts, Georgia alebo Ohio. Inak všetky ostatné tie sekundárky proste nie sú úplne perfektné. Tie francúzske lode ľudia zvykli stavať, keď to došlo na sekundárky. Bolo to použiteľné, pretože tam bola obrovitánska šanca na zapálenie, tak ste v podstate doslova, že upalovali jednemákov, ale ja som stále povedal, že ako náhle vtedy to bola veľká meta Conquerorov a podobne, ktorý keď vám napalo fakt salvu a všetky tie sekundárky vám tam rozbuchávať normálne na tom boku, tak nebolo to úplne to, čo ste chceli. My tu zatiaľ fajtíme na hornej strane. Ja sa dostanem k samotnej hre a k tomu prebehu. To len taký akože úvod do toho, že fakt tá buržňa, ja to, keď sa možno niekto pýta, aká je tvoja obľúbená loď, tak toto je práve moje top 1 a potom ide Stalingrad a potom Žambard povedzme.
Fakt milujem tie francúzske bitevky v tomto, pretože nerad kempím, nerad čakám niekde, iba len obstreľujem niekoho a toto je práve ten typ, ktorý doslova mi úplne brutálne sedí do môjho gameplayu, ktorý sa mne osobne najviac akože páči. Keď si môžem niečo vybrať, čo mám hrať, akým spôsobom to mám hrať, tak toto je práve ten typ lode, ktorá je absolútne úžasná, skvelá pre mňa. Máme hore, poďme teda sa venovať tej hre ako takej, máme hore tripica, Yoshino pomerná ďalšia tripica. Boli sme desina vlastne medzi osmičkami až desiatkami, top tier, takže je to super, to znamená máme výhodu. Tým pádom tie HPčka máme v podstate zrovnateľné s tými loďkami, čo sú oproti nám, keď sú teda o dva tiery nižšie. Je to vidno tripic skoro 70, my máme oproti 1000 v hore. Toto je práve to odinganie, že buržunka má len len hodne slabočké delička, preto treba vedieť, aké konkrétne náboje kam strieľať, pretože ono by to inak bolo veľce špatné. To už bolo na nadstavby, to už bolo lepšie. Vzadu ďalší tripic. Treba dobuchať toho prvého, pretože jednak má sekundárky, jednak má hlavne torpeda. To je zasa výhoda toho tirpica. Tie torpeda proste sú zlo. Nechceš, aby loď, ktorá má proste sekundárky, najprv ťa zapáli a potom ťa ešte storpí na flooding. To není úplne to, čo proste chceš. Takže musíš dávať proste bacha na to a treba ho odpaliť prvého, 6 km dosah torped, takže správne, že ideme cúvať. To je OK. Toto by sa mohlo podariť. Testu nadstavbu, 10 by tam mohlo padnúť, možno aj viacej, tak poď. No, super, dobre. To tam zapadlo úplne perfektne, tam bolo Yoshino nejak broadside. Chvíľku bolo vidno na tej mape, možno sa za chvíľku zobrazí znova. Je tam. Uvidí to Yoshino? Neuvidí to Yoshino? Ja som si ho tam stihol všimnúť. Ale vidí, asi jej. Inak, keď si všimáte, už máme skoro 100 000. To je proste... Tak. Je pravda, bola to desina v osmičkách, OK, tí chlapci tam v podstate sa snažili niekam dopracovať akože s tými loďkami osmičkovými a on to celkom slušne využil, takže ako není to úplný problém. Toto cúvanie ja osobne chápem. Toto je škoda, že sú nabité hečka, toto keby boli APčka, tak to Yoshinko tam akože poď hodne nepríjemne do prístavu rýchlo. Toto cúvanie v jednom momente je také akože pochopiteľné, lebo je to tirpic, ktorý čaká priamo na čumák rovno za ostrovom natesno. To znamená, buržuňa nemá na sebe nič, čo by ho toho tirpica odprla na ranu. To není proste krížnik, ktorý by pak akože vypušoval do brocédu, ktorý nebude mať torpeda, ale demojina spolu, pretože demojina napríklad buržuňka bohužiaľ neprestrelí na čumák, musí mu ísť do brocédu, tam ho samozrejme vypne jak hovno v tráve, ale musí dojsť do brocédu, takže pochytá, kým tam dojde. Tirpic bohužiaľ není ten príklad, je to bitevka, takže máme dva ohne na pomernovi. Stovečka už je doma. Tirpic to má sekundárky, má pripravené torpeda, tam jediná šanca, aby toto akože bolo dobre, by bolo fakt, keby Great Bobo rašol, ale Great Bobové HPčka skoro vyzerajú na to, že ako ten rush by ho stal reálne celú loď. Teoreticky by ho mohol dotorpiť úplne akože s kľudom, ale bola by to halus. No tirpic nám tam holi dvoma ohňami, takže toho zapalovať možno netreba. Tam je to Yoshino takisto veľmi rado horí ako supercruiser. Tu máme tripica, no už mu tam idú torpedka, tak uvidíme, ako to pôjde. Sekundárky namierené. Vidíš, hovorím, Francúzi majú tie sekundárky, len teda ako... Samozrejme, chcete to zapaliť a vyfladovať. Stojí na čumák. Vidíš, bohužiaľ veľká, ako keby veľký damage z tých priamých diel tam nebol. Dostal hneď naspäť. O, tirpic veľmi pekne sa otočil do torped, dokonca mám pocit, že si uhasol ten ohník. Zlatý. Dostal dve torpedka, to určite pomôže. Teraz dostáva výkrm do sekundárek. Do toho šupuj dedečko. Určite už nemá načítanú opravu, takže... kde bude vybavený kompletne oprava skončená, stačí ho zapaliť poriadne, ale akože fakt, že poriadne. Uvidíme, či sa podarí odpaliť nejaký ten torpedomet, alebo nie. Dobre. Tak toto prepnutie bolo úplne luxusné, ja som čakal skôr akože hečka, ja som si všimol, že to prepol do APčiek, ale vidno, že použil rýchlo prepínačku na reloadery. Ja osobne ten reloader väčšinou šetrím, teda keď idem nekomu do brocajdu.
akože snažím sa doslova do písmena, že pošetriť, aby tým pádom akože mal som tú väčšiu výhodu a väčšiu šancu na to, nerobím to kvôli prepínaniu granátov z APena alebo z hečok na APčka. Ale veď to je akože v tejto chvíli jedno, pokiaľ, jak sa hovorí, účel svetí prostriedky, takže tá salva bola dobrá, máme 162 kg, takže pod cokou. Náš tým prehráva, alebo teda Great Bowl tým prehrával. Ja to vždy komentujem tak, že keď komentujem nejaké vaše replay, tak je to môj tým. Takže opovažte sa mi to prehrať. No, desienka dole na Provinciena. Provincienom sem dáva dropik fajný. Ide mu tam aj torpedka, neviem či tie torpedka vyzerajú, že by ho mohli. Ale hej, tie úplne ľavé vyzerajú, že by tam mohli byť. Pardon. No, jasne, super. Torpedka dead, to je výborné. Tak jedného sme sa zbavili, teraz príde to Yoshino. Ešte stále tu lietadlovka, ktorá sa doteraz venovala všetkému možnému na APLN nám. Yoshino, to je ten Broce, ktorý som povedal, a Broce, to je krížnik Burgini. Tak tam bola len jedna, ale to bola škoda, že to namieril moc dozadu. Keby mu to dal viacej na stred, kámo, viac dopredu. Joj. Tak toto keď ho trafíš, kámo, tak ti poviem, že ti pomohol RNG, pretože toto je hodne na piču výstrel. Tak to áno. Toto malo byť na hladinu a dopredu. To si ho mal vymazať. Na hladinu a dopredu. Potiaľ dopredu a na hladinu. Jaj, toto je hodne na piču mierenie. Uha, no to musím povedať. Sorry, musím to povedať na Burgini. Jako Yoshino je taký kartón, že tieto dva výstrely ho už mal zabiť prvý. Je úplný brodca, aj ten človek je úplne pako, že ide takto k Burgini, kámo. Toto keby si dal na hladinu mu namieril tento výstrel, tak Yoshino už neexistuje. A viem to, pretože Yoshino je jedno z tých najlepších križníkov, čo tá Burgina práve dokáže úplne vymlasknúť, ako úplne, ty kokos, wow, škoda. Toto je oka škoda, doteraz musím ten výkon fakt pochváliť, ale tieto dva výstrely boli úplne, doslova akože úplne, že špatné. Yoshino není bitevka, aby smielo na nadstavby, že tých 380 mm kanónov proste to neprerazí, ale budíš, medzi tým sme dostali veľkou ráži, medzi tým tam máme 2 milióny otankovaného, takže ešte nám pôjde rýchlejšie lodička, pretože podľa tých modrých trasírok, kto to poznáte, viete, že na palube kapitán Philippe Abonnet, ktorý má práve skilly robené na 2 HPčka ostali Yoshino. Skilly má práve robené na to, že pokiaľ kepujete, Yoshino je dead. Pokiaľ kepujete, tak tým pádom vám dáva vyššiu šancu na zapálenie o percento za každý kep. A pokiaľ natankujete 2 milióny, tak vám to šupne vlastne plus 8% rýchlosti lodi. Takže ako je výborný, dokonca úplne ideálny je fakt na lodičku typu Marsova spol. Tam je úplne ultimatívny na takýchto dedečkách, ktoré práve chodia do kepu a potom dokáže obstreľovať nemákov. Dokonca kámo Hakoriu sa nám dostala na stredka, bo toto čo je za hru? On má Broadside Yoshino a teraz mu ide Broadsideová Hakoriu, no kámo, to je moc toto. Enemáci si myslia, no vidíš to? Tu je tá výhoda. Ako to pekne vyzerá, keď vystrelíš niekomu na Broadside a pekne na hladinu mora. Nech sa páči, dobrú chuť. Ja myslím, že tá lietadlovka urobila správne, no. Pekne, zahral si s tou lietadlovkou chlapec, akože rovno 55 tisíc do prdele mu odišlo z tej lode. Toto tam domlaskne, to bolo namerené dobre, aj vystrelené dobre, takže čau, pekne. Hakoriu na dve rany. Môže byť. Už máme 280. Tak toto normálne doslova dalo neuveriteľnú šancu na výhru. Tento fail, ktorý urobila aj nemecká lietadlovka. Ideš k Pomernovi. To není zas, toto ja by som osobne nerobil. Ja osobne odporúčam od tých bitev odísť do prdele, hlavne od tých nemeckých. Má to sekundárky, má to torpeda, a hlavne pomerná Tirpic, keď sa bavíme o týchto zrovna dvoch bitevkách. Ja osobne by som sa nechcel nechať ako francúzska loď proste prestelovať nemeckými sekundárkami. Vidíš, ako ho krájajú, keď ho trafia na palubu. Je to proste úplne nechutné, plus tie ohnie, to zapálenie, takže ja osobne by som tam nechcel byť. V tejto chvíli ľudia, keď ste si všimli pravý horný roh, už sme prekonali hranicu 300 tisíc. 316 tisíc a to stále sme neskončili. Je to ako wow. Ako wow. Poznám ľudí, ktorí nedali 300 tisíc živote za tú hru. Tu máme 316 tisíc. A jediné, čo môžem vytknúť, je fakt vystrel na to Yoshino. Inak doteraz akože bolo to zahrané pekne. Len teda škoda toho Yoshina, že tomu Yoshino mohlo ísť fakt rýchlejšie dole. Aj keď mám taký pocit, že nebolo by to úplne veľmi zmenilo ten priebeh tej hry, keďže zbytok týmu pokapal.
Orkan sa snaží zabiť lietadlovku, lietadlovka si ho vymlaskla, fajn. To je dosť divné, že od Imlomana chytíš také pomalé torpedo. No kámo, teraz ste, že dve bitevky od Ohio s Pomernom sú proti Imelmanovi s Burgiňou. A normálne momentálne rozmýšľam nad tým, že ak toto sa dalo prehrať. Pardon, ja som prezradil výsledok, no ale... Hlboko sa ospravedlňujem, že mi to uniklo. Neprofesionálny som. Ako, Buržuňa už nemá nič, on už nemá... Greyhound už nemá na tej lodi ani heal, ani reloader, ani nič. V tejto chvíli presne by som prepínal hečka, pretože pre teba ideálne ho zapaliť a hlavne mu zhadzovať tie Ačka, ako to len ide pomáhať tej vlastnej letadlovke. 321 tisíc a osobne by som utekal. Normálne by som utekal, pretože tebe stačí, keď tá letadlovka to bude svietiť a práve ty máš veľmi veľkú a porciu diel. Máš tam 12 kanónov, ktoré pália na cieľ. Absolútne by som im nedával šancu ma trafiť z nejakej väčšej blízkosti do tej slabej pancerovanej lode, pretože proste si papier. Ty si bitevka, ktorá má neuveriteľne úžasné tie plusové vlastnosti, ale tie minusové akože sú dosť kruciálne v nejakých momentoch a toto je práve ten moment, že nechceš ísť blízko, ty chceš, tebe stačí, keď tá lietadlovka to bude svietiť a ty to budeš teraz fakt už len zapalovať. Skoro je neskutočné, 330. Ako ja tomu rozumiem, ja by som to fakt obišiel. Ja osobne by som sa odspotol a obišiel to, nechal by som si doslova tie bitevky dojsť do brocajdu. Teda respektíve ja im došiel do brocajdu, tak. A nechal to tú lietadlovku svietiť, pretože... ako nenechal by som sa fakt medzi dvoma bitevkami akože šupovať. Zľava ti ide Ohio, sprava ti ide Pomer. Dávno som mal byť fakt odspotený v tejto chvíli. Kokos, nechcel som nič kritické povedať, keď som videl ten screenshot, ale... Nevidel som prebeh hry, no vidím ho teraz, no toto je veľká škoda. Pre tých, čo ste nepochopili, čo má spraviť, je odspotnúť sa. Utiec ďalej, tak aby ho nebolo vidno. Počkať si, kým to Ohio pôjde dopredu, pretože lietadlovka by ho bola spotla. A z tej spodnej strany bečka vojsť za tým Ohiom, alebo si počkať tuto vedľa tej skaly naľavo, tak aby ma nebolo vidno, som odspotnutý jak teraz. A počkať si, kým to Ohio otočí broadside, pretože on bude vidno, on bude svietiť na tú lietadlovku. A nenechať sa vyfarbovať dvoma bitevkami z každej strany, pretože na to nemá, on už nemá sa ako dohylovať, nemá nič. Hej, pozri sa. Teraz pokiaľ vystrelí, bude to bez spotu. Alebo za chvíľu sa odspotí. Vidíš? Automaticky, pretože to bol pozastav. Takto to mal robiť. Takto, no. Kámo, toto bolo super. Tak toto bolo super, toto bolo super. Takto to malo byť, presne toto som ti hovoril. Toto je ono, toto je ono. 350 tisíc a 4 kg. A to teda musím povedať, že po Dezena a Dezena mu Gerrit bol zabil torpedom a... Joj, to Ohio tam je. Úplne z diaľky, ja rozumiem, čo si chcel, to Ohio, to proste, no. Fú. Bože, ale Ohio má silné diela na teba. Joj. Dobre, teraz sa netrafil tú prvú. A Ohio má teraz tie americké sekundárky. Kámo. Chudni sa na to, keď mu dopadá sekundárky na palubu. Čo to bude robiť s tou buržňou? Už máme liter dole, to je čisto sekundárkami. Teraz mierne trafenie na palubu. Ako tá hra končí? Ako OK, berem to, ale... Tá hra už bola ku koncu kvôli tomu skore. 375 tisíc do piči. To je úplne šialený výsledok. No. Ohio má Krakena. Škoda. Ty vole. Škoda. Kurva to bola hra. 375 tisíc. Je neskutočne skore, neskutočné. Ohio ostalo samé voči fakt bitevke a lieta... Joj, a tak málo sekúnd dokonca. Kokos, tak toto je hra na komentovanie, no lol. No to už nebude nič samozrejme z tohto, pretože ako hra skončila a nemáci mali proste kepy. Je to doslova akože divočina. Toto je tak smutné, kámo. Toto je tak smutné, pane Greyhounde, jak hovado. Toto skore je šialené. Šialené. 28 lietadiel k tomu. Ty vole. 2300 expo po prehre. Po prehre, hej. Wow. Jako wow.
Jako dva momenty a mohol si to vyhrať, no. Ty kokos, ja neviem, čo mám povedať normálne. Ja normálne by som chcel proste, toto je taká tá hra, kde mám normálne 100 chutí proste vrátiť čas, sadnúť si do tej lode, tých 5 minút do konca a zahrať to inak. Doslova mám teraz, jak som to videl, 5 minút do konca urobiť niečo iné a... Ale je pravda, že toho si vás počkalo v tom bečku, že toho by si asi nebol nachytal. Ale minimálne si to mohol urobiť tak, že keby si vošiel od spodu, keby si urobil to, čo som robil ja, v podstate, tak by si vošiel od spodu. Teraz je otázka, keď hovorím na konci hry, aby som teda bol úplne férový objektívny. Či keby si nestrelal hneď, či by si vzhľadom na čas stihol tam vplávať do bečka zo spodu. Či by si mal dostatok času na to, aby si to akože otočil ešte o tých pár kilometrov dole a keď tak to Ohio zramoval. Čo si nemohol vedieť, že tam ostane, lebo ja by som takisto predpokladal, že Ohio s pomernom pôjdu spolu na lietadlovku smerom hore. Teraz je otázka, či by to Ohio spravilo to, čo si čakal, alebo či to Ohio tam ostalo len preto, lebo ťa videlo. No, boh vie, to už sa nedozvieme, ale každopádne, kámo, 375 som nedal ani ja, takže ako obrovský klobúk dole. Zahradne sme obľúbenou loďkou, takže druhý klobúk dole a kokos, to bola hra. Ľudia, napíšte mi, čo si o tom myslíte, prosím, do komentu, toto musíte komentovať. Jak toto ostane bez komentára, tak normálne zlý budem. Normálne, wow. 2300 expo po prehre. Normálne som bez... Super. Jako, toto je replay, ty vole. Wow. Díky moc za poslanie, fakt. Toto je Brutus. Díky.